Obchodný dom Jednota je prirodzeným srdcom Trnavy. Nie len preto, že je na Trojičnom námestí, ale hlavne preto, že už od dávna bol pre Trnavčanov miestom, kde našli všetko. Na prízemí máte supermarket s kvalitnými slovenskými potravinami a doplnkovým tovarom. S nákupným košíkom môžete použiť zákaznícky výťah a prejsť do podzemného parkoviska. Nájdete tu železiarsky tovar a domáce potreby, kopírovacie služby, predajne odevov, bytového textilu, papierníctvo či predajňu spoločenských šiat. Na jednom mieste nakúpite všetko, od kníh až po potreby pre vašich drobcov. Občerstviť sa môžete v reštauráciách či fast foodoch a čerešničkou na torte po celom dni bude oddych pri výbornej káve. To ani zďaleka nie je kompletná ponuka obchodného domu Jednota. Nie je nič, čo by ste v ňom nenašli. Navštívte OD Jednota na Trojičnom námestí 9 a presvedčte sa o rôznorodosti predajní a ich širokom sortimente.